Dobrý deň, zdravím vo spolu. Keby ste mali pocit, že zapletanie pleteniek alebo nejakých vrtočov je len pre skúsených kuchárov, tak nie je to len pre skúsených kuchárov. Ja to trochu natočím na ten plech, ktorý som práve vytiahol. Tu je cesto, hej. Odrežete si z neho takéto nejaké kúsky. Jeden. Dám si ich ale niekde sem. Jeden, druhý, tretí. Priznávam sa, nedal som do toho kvasnice, takže iba kypriaci prášok, lebo som to nikolo nerobil a povedal som si, však nevadí, dám tam kypriaci prášok. Nie sú z toho úplne pletenky, lebo proste to sa nenafúklo v rúre tak ako malo. Tak ale tak jesť sa to bude dať, takže to je jedno, tak budú to také vrtoče. Ste pred chvíľou videli, keď to tam bolo natočené, ten mobil na to. Takto si to rozvalkáte v rukách. Koľko sa vám dá. A koľko sa vám dá, hlavne aby vám to vošlo do plechu. Rozvalkáte. Položíte si to na chvíľu na ten plech. Zoberte druhý, zvalkáte aj ten. Dá sa to robiť aj na doske, ale doska momentálne nie je dostupná. Nakoľko kuchyňa je síce spravená, ale nie všetky zariadenia, ktoré sú potrebné, sú aktívne. Teda okrem rúry, umývačky a umývadla, barnej dosky. Všetko ostatné je skôr také na najdutie alebo na pohľadanie. Ja to ešte trochu natiahnem. Takto. Tretí, posledný. Môžete ich zabúdať aj 10, keď sa vám chce. Ale je tam dobre dať do toho určite kvasnice. Kvasnice nemáme. A v obchode som si kúpil za posledné peniaze už len kypriaci prášok. Viac mi nevyšlo. Takže takto si to našúvate. Položíte si to do toho plechu. Je ten plech síce ešte trochu teplý, ale ja si ho takto natočím. Pozriem sa, či je to dobre vidieť. Dám to trochu bližšie. Takto nejako, aby to bolo aspoň trochu vidieť. A teraz zoberiete, zoberiete tento vrkoč, cez tam tak vodíte tento, trochu ich narovnáte, aby ste ich mali rovné, hlavne vám to tuto nepadne dole. Vždycky máte jeden v strede, tento sem a tento sem. A teraz odtiaľto, vyzerá to trochu ako kríž už, tak môžete prepletať. Prepletiete jeden, prepletiete druhý. A opäť tento prepletiete sem. Počkajte, zabrzdíme. Tento prepletiete sem. Ale asi, áno, môže ísť za vrchom. Tento spodom. A tento sem. Zase tento do tohoto. Tento cez neho. Už to začína vyzerať ako vrkoč alebo pletenka. A tento zase sem. Cez neho. A tak dookola. Pokým nemáte upletené to, čo ste chceli mať upletené. Sem. A tento sem. Toto sa nám to trochu pokazilo, takže zase spomalíme. To vyrovnám. Prepletiem ho tady to. Tento prepletiem teraz cez neho. Nie. Môžete sa ešte takto pomýliť. Nakoľko to nerobím stále dobre. Takže tento sem. Sem. Hovorí sa, že by sa to malo motať okolo stredového vždycky. Vždycky je nejaký stredový. Ale tak. Kto vie zapletať vlasy, naučí sa zapletať aj vrkoče. Ja som to skúšal najprv na korbáčoch, najprv na takých malých drôtu, ktoré sme robili v 90. rokoch.
Možno som si povedal, že by som mohol skúsiť zapiesť aj normálny korbáč, tak sa mi to podarilo. Potom som skúšal takéto petenky robiť. Takto. Toto mi to trochu nevychádza, ale nič sa nedeje. Toto sem. Toto odrežeme. Tento je skutočne moc dlhý. Tuto, nejako to ukončíte. Trochu to môžem natiahnuť. Operácia na bok. A ešte dorobím tento začiatok, ktorý tu je len taký polepený, aby sa nepovedalo. Čiže takto nejako, nakoľko to sa mi to už nedá moc rozlepiť, to aspoň približne. Nejde to na predaj, a keby aj išlo, tak je to jedno. Máte hotový vrkoč, hurá, môžete ísť zrobiť druhý. Na záver ho je dobre aspoň potrieť olejom, aby vám to hneď celé neprihorelo. Takže takto. Vajco ja dávam až, keď to je aspoň trochu upečené, ale môžem ho teda teoreticky, ako mi teraz pred chvíľou Sinátor povedal, skúsiť dať teraz. Môžeme to prípadne skúsiť aj posypať. Môžem, už si nevykám. Takto. Teraz tam dáme nejaké korenie, keby som vedel, kde je sol, tak by som tam sol. Himalajská, tam himalajskú. Cesto som nesolil, ani som s tým nič nerobil. Inak je tak možné, že keď to takto potriem tým vajcom, tak sa to vyššie naputne vidíme. Takže takto nejako vyzerá ten vrkoč. Ja vám ďakujem za pozornosť, idem robiť druhý. Môžete si ho samozrejme posypať kmínom alebo čím chcete, sezamovými semienkami. Ja nebudem špekulovať, mne to takto stačí. A pôjdem ho dať potom piecť. Piecť by sa to malo... My máme novú teplovzdušnú rúru, takže ja skôr experimentujem, ale normálne som to pekával, myslím, že okolo 180 až 200 stupňov a asi nejakých možno 8 až 10 minút, čiže asi ako pizza. A pekne sa mi tu doma nafúklo, ale hovorím, že nemali sme kvasnice teraz, takže sme v novom dome, takže skúšam a experimentujem. Ďakujem za pozornosť.